Tak čaute ľudia, moje meno je Roman, ja si tam nové videa. Dneska je to video top 5 vecí, top 5 zvierat, z čoho mám strach. Tak a prepáčte, že nevyšlo týždeň video, je to z toho dôvodu, že som chorý, a ešte možno stále som, možno to počuť a nemal som nápady na videa. Tak hneď sa pustíme to. Prvá vec, čo sa bojím, sú včely ľudia. Lebo keď dostanete žiadlo, tak to potom štípe a svrbí. Ja som dostal dvakrát žiadlo, raz sem do krku a raz sem na krku. Tak, druhá vec, čo sa bojím, sú pavúci ľudia. Hlavne tých malých, povedzme, spíte a hore na toto, neviem ako sa to volá, je ten malý pavúk. Vy spíte a priletí vám na krku ľudia. No, že by som dostal už infarkt, tu by som už nebol ľudia. Tak, tretia vec, čo sa bojím. Sú potkany a myši. Lebo sú maličké a nevidíte ich a môžu vás kúsnuť asi, neviem. Tak, štvrtá vec, čo sa bojím, sú chrobáky ľudia, také malé čierne. Neviem. Tu vám vyskočí niekde obraz. A tak ľudia, a posledná vec, čo sa bojím, sú hororové filmy ľudia. Ja ich nikdy nepozerám, pozerám ich, ale potom vždy skončím takto, že som za valankušom schovaný alebo pod perinou ľudia. Tak a tomto by som to video už ukončil. Keď sa video páčilo, nezabudnite like, odber a majte sa, čau!